Práve dnes v čase našej aktuálnej súčasnosti, kedy na nás veľmi dolieha rozjatrená a ťaživá atmosféra našej politickej scény, plnej konfrontačnosti, ordinárnosti, invektív, kedy veľmi toxicky pôsobí na naše medziľudské vzťahy, je, domnievam sa, dosť logické a potrebné urobiť si jeden voľný deň, jeden prázdny deň, jeden deň pokoja. Takéto čosi majú aj inštitúcie, ktoré sú tiež závislé na percipientoch, na príjimateľoch, ako sú napríklad divadlá, múzea, galérie. Majú jeden voľný deň, ktorý využívajú na hygienickú údržbu. A domnievam sa, že to by sme potrebovali mať aj my. Jeden deň pre našu psychohygienu. Samozrejme, že tie relácie nesmú zmiznúť, ale máme na to predsa 6 voľných dní.